Denne vám ukazujeme, ako sa známe slovenské tváre snažia pomáhať našej planéte. Dnes nám svoje ekologické triky prezradí herec Alexander Bárta. Herec Alexander Bárta triedi doma odpad. A to už je samozrejmosťou. A veľmi poctivo separuje bioodpad. To znamená, že veľakrát veci, ktoré sa nespotrebujú, dajme tomu zo zeleniny, tak to ide ako keby zvieratkám. Takže vlastne to si dáme tú námahu a to akože naozaj robíme, lebo dávame to v rodine aj psom. A zásadne obmedzil jazdu autom. Využívam aj MHD, oveľa viac chodím pešo a čo je úplne naj, ako keby častejšie, že chodím na bicykli. Myslím, že je to jedna z ciest, ako prispieť k tomu, aby sa to ovzdušie vlastne ako keby čistilo. Snaží sa vychovávať svoju dcéru, šetriť životné prostredie. Takže vlastne to je dosť zásadná vec, lebo v podstate ona má 14 rokov a generačne vlastne ako keby táto planéta je dosť pre nich. Netvrdím, že pre nás nie už, ale oni tu budú žiť po nás. Ukazuje jej napríklad, ako šetriť s vodou. To znamená, že by sme sa neumývali, ale ja keď si umývam zuby, tak vypínam kohútik napríklad. A takto ako rodič môžeme ísť príkladom. No, chce to možno viac trpezlivosti, lebo tie deti úplne inak fungujú. Myslím si, že ak to človek bude jej hovoriť, tak ten kód sa niekde uloží, potom už to bude nejak automatické. Tomáš Puskaler, televízia JOJ. Touto reportážou sa dnešný Top Star končí. Zajtra si môžete obzrieť, ako vyzerá tehuľka Slnečka Skoncová. Majte ešte krásny deň a dovidenia.